Matematika spája. Motto, ktoré aj tento rok združilo stredoškolských študentov z celého Slovenska pri riešení matematicko-logickej olympiády Pangea. Semifinále druhého ročníka sa konalo v priestoroch Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Fakulta matematiky, fyziky, informatiky je známa tým, že má množstvo súťaží, ktoré organizuje pre stredoškolákov, či sú to už korespondenčné semináre v matematike, fyzike, informatike. Organizátori Pangei sa snažia podnietiť záujem o matematiku aj tým, že riešenie súťaže je bezplatné. S úspešnými riešiteľmi sme sa rozprávali ešte pred začiatkom semifinálového kola. Pýtali sme sa, odkiaľ prišli. Prišla som zo Šale, z gymnázia Juraja Fandliho. Gymnázium Leonarda Štokla v Brdejove. Z Lovoče, z gymnázia Janka Francisciho Rimovského. Z Košíc, z gymnázia Šandora Mároiho. Piaristického gymnázia v Trenčíne. Odozdávanie cien spojené so slávnostnou recepciou sa uskutočnilo v priestoroch Právnickej fakulty Paneurópskej vysokej školy. Paneurópska vysoká škola je vo verejnosti známa tým, že tu sa študujú predovšetkým humanitné vedy. To už celkom nie je pravda, pretože naša najmladšia fakulta je fakulta informatiky a teda má k matematike veľmi blízko. Víťazi získali hodnotné ceny, no nezabudlo sa ani na profesorov. Vyžrebovaný pedagóg získal jazykový pobyt v Oxforde.